Ja vás teda opäť vítam pri našom livestreame. Dnes sa budeme rozprávať o téme imunity a alergie. No a opäť tu vítam po druhýkrát teda dnes pána doktora Mira Bajera. Dobrý deň. Ahoj, ahoj. No, tak sa ospravedlňujeme. Ja už som čo to povedal, ale boli sme upozornení od začiatku. My sme sa teda rozprávali o samotnom pojme imunity a alergie. No a rozprávali sme sa teda, či je lepšie pomenovať imunitným systémom alebo len samotnou imunitou v podstate. Áno, tá prvá otázka, tam bola takáto. Imunita, to je vlastne samotná schopnosť toho imunitného systému niečo realizovať. To tá výkonný element je imunita. Imunitný systém sú vlastne nielen tie všetky bunky, ktoré už niektoré poznáme, tie biele krvinky, niektoré protilátky ako imunoglobulíny, ale tam patria proste aj ďalšie orgány, lymfatické orgány, napríklad slezina, lymfatické uzliny. V pečení sa tvoria niektoré proteíny, ktoré sa zúčastňujú imunitného pochodu, napríklad komplementový systém. Takisto tam patria sliznice naše, ktoré už sú tou prvou bariérou mechanickou. Čiže imunita je už samotná funkcia imunitného systému. Ten pojem je ale adekvátne používať asi rovnako. Nejaký rozdiel zásadný by som tam nevidel. Bavili sme sa teda aj o tom, že aké má funkcia samotná imunita, s čím teda bojuje. No tak v prvom rade veľa ľudí si myslí, že imunita je len proti infekciám. To nie je úplne pravda. Ten imunitný systém on funguje aj proti infekciám, či už vírusovým, bakteriálnym, plesňovým, parazitárnym, ale jeho dominantnou úlohou je teda udržiavať celý ten náš organizmus v nejakom takom homeostatickom pochode. To znamená, že on musí spolupracovať aj s inými systémami, či už s neuroendokrinným systémom, čiže aj s hormonálnym. Takisto tá funkcia toho imunitného systému je na úrovni tej, že okrem infekcií tak ten imunitný systém náš môže byť napríklad, sa môže zblázniť, potom vznikajú autoimunitné ochorenia, to vlastne naše vlastné buď biele krvinky alebo protilátky napadajú štruktúry vlastného tela, či už nejaké orgány, alebo difúzne, alebo lokálne. Tam autoimunitných ochorení máme viacero typov. Takisto by sme mohli hovoriť pri poruche imunitného systému, keď by bol nadmerne aktivovaný o takej novšej skupine ochorení, to sú autoinflamačné ochorenia. To sú také ochorenia, kde sa vlastne celý ten imunitný zápalový proces alebo tá kaskáda aktivuje kvázi sama alebo na nejaký podnet, netreba tam žiadnu infekciu. No a potom vznikajú rôznorodé prejavy, a väčšinou cyklické, periodické horúčky tam patria. Mohli by sme zaradiť do poruch imunitného systému, keď je nadmerne aktivovaný aj lymfoproliferatívne stavy. To znamená, že ak sme spomínali tie lymfatické uzliny a tak, čiže leukémie, lymfómy. Tá imunita takisto nemusí fungovať dobre. To znamená, že nemusí byť buď dostupná, to znamená, že je nejaký deficit nejakej zložky, čiže chýba, alebo je funkcia aj porušená. Tam potom vznikajú akože buď vrodené už poruchy imunity, alebo môžeme poruchy imunity aj získať samozrejme, či už na úrovni možno nejakých liekov, alebo nejakého iného ochorenia, alebo teda určite všetci poznáme vírus HIV, ktorý spôsobuje nejaké imunitné zlyhanie. Čiže tam je tých mechanizmov viacej a na nás je teda, aby sme zistili, či tá porucha imunity je vrodená alebo získaná, či je tam sklon nejaký možno vylúčiť autoimunitné ochorenia a tak ďalej. Tam ten záber toho je dosť široký, nie sú to teda len infekcie. No. V dnešnej dobe teda máme asi obdobie vírusu COVID-19. Asi aj tento vírus nám napadá, alebo samotné vírusy teda napadajú imunitu, pravdepodobne. Ani by som to nenazval tak, že napadajú. Oni môžu, takýmto sa volá, že molekulové mimikry, oni môžu sa nejako s tou imunitou pobiť a potom spôsobiť možno nejaké napríklad autoimunitné komplikácie, keď si to tá imunita pomieli. Ale principiálne práve tá naša imunita proti tomuto vírusu by nás mala chrániť. Len u toho COVID-19 je to špecifické, že tá naša vlastná imunita, keď tá reakcia je premrštená, ako prestrelená, tak nám môže byť práve na škodu. Tam proste naša imunita funguje asi takým štýlom, že ten vírus nejako vstúpi do toho nášho tela, no a my začneme tvoriť proti tomu reakciu. Ľudia, ktorí ten vírus už napríklad prekonali alebo budú na ňu zaočkovaní, tak oni tú imunitnú reakciu, oni vlastne predbehnú ten prvý krok, kedy to ešte len spoznáva to naše telo a môže adekvátne reagovať. Hej. Preto vlastne ľudia a očkovanie je na úrovni toho, že my sa nejako vieme ubrániť tomu. Hej. To je v rámci prevencie toho ochorenia. No a keď to prekonáme, tak tá imunita je trošku iná ako pri očkovaní, ale v zásade mala by byť tiež funkčná, malo by to nejako trvať.
No ale my sme sa bavili teda o tom, že tá imunita pri tom konkrétne COVID-19 nás môže aj zabiť. To je preto, že my máme v tele také bunky imunitného systému, to sú molekuly, ktoré sa nazývajú že interleukíny a oni pri tej vírusovej infekcii, tak práve tam sú tie zápalové interleukiny vo vyššej hodnote, pretože prebieha zápal, tam medzi ne patria interleukiny 1,6 napríklad a práve pri COVID-19, pri tzv. Cytokínovej búrke, že tieto interleukiny sú premrštené, tá reakcia je veľmi ako zásadná a potom ten pacient zlyhá kvázi imunitne, ale nie tak, že by sa nevedel brániť proti vírusu, ale naša vlastná imunita nás vlastne porazí, lebo tá imunitná odpovede je naozaj premrštená a ľudia môžu na túto cytokínovú búrku aj zomrieť. Preto sa na to využíva niekde v zásadných a ťažkých prípadoch aj biologická liečba, ako blokátor interleukínov 6, napríklad tocilizumab používajú, v Číne niekedy používali. Ale principiálne tá naša imunita proti vírusu nás chráni. Ten vírus nenapadá priamo imunitu, ale my tú imunitu tvoríme a tá imunita nám potom môže v konečnom dôsledku aj uškodiť. Preto aj používame v liečbe aj kortikoidy napríklad, pretože to musíme trošku utlmiť tú reakciu. Ten, kto teda prekoná takéto ochorenie, tak má už asi tú imunitu ináč nastavenú. Principiálne zatiaľ my ešte keď sa už teraz zase bavíme o tom covide, tak my nevieme, že či tá imunita bude naozaj ako dlho bude trvať. My vieme, že asi 10-15% ľudí vytvorí protilátky, ale väčšina ľudí tie protilátky nevytvorí a tam potom máme k dispozícii ale našťastie bunkovú imunitu. Máme také pamäťové bunky, že pamäťové T lymfocyty a oni si to vlastne to stretnutie pamätajú. A táto ochrana by nám mala naozaj trvať zatiaľ, čo je podľa imunologických štúdií dostupné, tak do pol roka je potvrdené, že tá imunita trvá. Takže ľudia, ktorí prekonali a nemajú ťažkosti, samozrejme trošku to musíme pritiahnuť za vlasy, že my si nemôžeme byť pri tomto ochorení úplne istí ničím zatiaľ, preto musíme byť takýto opatrní, aký sme. Ale principiálne malo by nám to vydržať a nemali by sme sa reinfikovať do toho pol roka, zatiaľ to vyzerá. Samozrejme individuálne príklady našli by sme už aj teraz vo svete, že sa niekto reinfikoval a otázka je, či bol správne doliečený a v akom stave má celkovú komplexný organizmus pod kontrolou, takže možnosti je viac. Mnoho ľudí možno, že odíde od lekára, že im povie, že má oslabenú imunitu. Čo spôsobuje v podstate oslabenie imunity, alebo čo sa skrýva pod týmto pojmom? Tak oslabenie imunity, keby sme to začali tak rozoberať do detailu, tak už som to spomínal, že môže byť vrodené. Nám môže chýbať proste nejaká zložka. Tam už máme vrodené poruchy imunity na úrovni, lebo naša imunita, to není len teda bunky, tam to je rôzne rozdelené. My môžeme mať poruchu v protilátkovej imunite, môžeme mať poruchu v komplemente, čo je taký systém bielkovinový, ktorý vlastne v tej prvej fáze, ale aj neskoršej imunite ako pôsobí. Môžeme mať poruchu na úrovni teda aj prirodzenej imunity, to sú už ako na úrovni receptorov napríklad, že keď už my máme sklon, že vždy tá porucha môže byť lokalizovaná hoci kde v tom celom procese, lebo my tam máme tých nejakých vojačikov imunitných, ktorí nás chránia, ktorí proti tej infekcii bojujú a oni si medzi sebou musia dávať aj nejaké informácie, takých nejakých posličkov a my práve v tom imunitnom systéme máme všelijaké tie aktivačné inhibičné molekuly, cytokíny, interleukiny a tak ďalej, rôzne chemické látky tam pôsobia, hormóny k tomu pôsobia, vitamíny, enzymy, akože to je celý komplex reakcií, ktorý musí nejako pôsobiť, aby to bolo správne. My môžeme mať tú vrodenú poruchu, ktoré sú väčšinou zásadnejšie, pretože keď je niečo vrodené, tak to je geneticky ako zadefinované u nás, no a tým pádom tá porucha je taká viac komplexná. Naopak môžeme mať aj získané, to sú väčšinou poruchy imunity, ktoré získame napríklad pri nejakej liečbe, nejakými liekmi, ktoré spôsobujú útlm imunity, alebo sme prekonali nejaké ochorenie, alebo máme nejaké ochorenie, či už sú aj vírusové ochorenia spôsobujú prechodne nejaký útlm imunity. Ale spomeniem konkrétne napríklad HIV, ktoré spôsobuje tak až imunitné zlyhanie, lebo napadá teda CD4 bunky, to sú tie T lymfocyty. No a lieky, môžeme mať ochorenia, že tú imunitu strácame. Hej? Nemusí sa, lebo my môžeme mať poruchu tvorby tej imunity, môžeme mať poruchu teda funkcie, ale môže sa nám tá imunita nejako strácať, lebo imunitné bunky sú väčšinou bielkoviny, čiže keď máme ochorenie, keď strácame veľa bielkovín, tak môžeme mať takisto poruchy imunity, či už sú to problémy s obličkami, tam patria akože aj cukrovkári majú problémy s obličkami, lebo prepúšťa viacej bielkovín tá oblička, čiže tam môže niečo unikať.
či už sú to potom pacienti s ochoreniami pečenia, lebo v pečení sa tvorí. Takže tam je to naozaj veľa toho, že my už môžeme tú poruchu imunity sústrediť od vrodenej získanej, môžeme teda mať na úrovni tvorby, funkcie aj teda vylúčovania. Čiže tých možností je naozaj viacej. Preto máme ten odbor, aby sme my už zistili, že kde je u toho pacienta konkrétneho problém. No. Keď bol spomínaný ten HIV vírus, on asi spôsobuje teda úplne zlyhanie imunitného systému alebo imunity. Ako takto. HIV vírus, on nám napáda postupne tie naše makrofágy. A to sú také tie smetiarské bunky, ktoré v tom bol raz jeden život, tam boli také jedli všetko. No a takisto napadá tie lymfocyty. Oni musia mať na to totižto receptor, aby ich ten HIV vírus mohol napadnúť. No a keď ten receptor tie bunky majú, tak on sa tam usídli a on tam proste perzistuje. Ale už to imunitné zlyhanie, ktoré on spôsobí, sa už volá konkrétne AIDS. To je rozdiel medzi HIV a AIDS, že to AIDS už je rozvinutý HIV, ktorý už má to zlyhanie imunity. Jednoducho a už potom ten pacient je zachrániteľný, zomiera na oportúnne infekcie. Ale samotný HIV ešte zlyhanie imunity spôsobiť nemusí, tá imunita niečo zvládne, pretože tých buniek ešte tam je dosť, ešte ten bomber není nejaký obrátený. Na úrovni dnešného poznania, tak infektológovia by asi k tomu ešte vedeli viacej povedať, ale HIV sa dá už v dnešnej dobe liečiť tak, že tí pacienti nemajú ani skrátenú dĺžku života. Takže, ale samozrejme užívajú 4 kombináciu, 5 kombináciu liekov. Takže... No a naopak, ako teda môžeme posilniť svoju imunitu nejakou napríklad stravou alebo nejakými výživovými doplnkami? Jasné, no tak na to, aby správne fungovala, tak brať to ako celok. Že keď niekto bude dobre jesť, bude mať vitamínoterapiu, ale bude spať 2 hodiny denne, tak tá imunita asi teda nebude mať dostatok na to, aby bola ideálne funkčná. Čiže to musí byť nejaký taký konsenzus, že musíme mať dobrý oddych, dobrú regeneráciu, ale aj takisto aj príjem vyvážený, či už z tých správnych zdravých potravín, nejaké telesné cvičenia, hej. Tam je to naozaj, tam patria proste primárna, sekundárna, terciálna prevencia ochorení a všetko sa to podieľa aj na tom, že nám môže tú imunitu nejako v zásade možno väčšinou na chvíľu utlmiť. Keď sa človek 3 dní dobre nevyspí, tak je dokázané, že jeho makrofágy nefungujú tak dobre ako človeka, ktorý proste je. Čiže to je nebezpečné pre nás, že keď máme tie služby teraz, tak skore môžeme ochorieť, ako keby sme doma sedeli a pritom sa takisto môžeme stretnúť s tým vírusom a vidíte, že ochorie skore človek v práci a doma neochorie, lebo tam je v kľude, tam má proste určite pohodlie a tá pohoda, aj psychická pohoda je strašne dôležitá na funkciu imunitného systému. To sa ešte ale spýtali, či je psychické, teda nejaké rozpoloženie človeka má nejaký vážny vplyv na imunitu človeka. Akože vážny, no ono to je akože vážny, možno, že nejaký, že by sme ho dokázali zmerať, nejak, že by náhle prišlo k výkyvu tých buniek, tak to by som ani nepovedal, ale stres všeobecne je faktorom rôznych ochorení, čiže takto by som sa na to pozeral aj z hľadiska imunity, že ten stres nám proste zvýši náchylnosť na tvorbu tých rôznych už potom produktov stresových ako radikálov a tým pádom aj tá imunita je zase vyťažená. Čiže to je také všetko komplexné. Ale určite aj stres spôsobí útlm imunity. Keď si zoberiem napríklad, keď som dal taký príklad, že zo športu, tak profesionálni športovci, oni potom v výkone, keď im robíte imunitný profil, tak ich imunitný profil vyzerá ako pacienta so sepsou, čiže ako ťažký zápal. Hej? Čiže oni keď dobehnú napríklad maratón, tak oni tie cytokíny, čo som spomínal, tú búrku tých cytokínov pri tom COVID, čo som spomínal, tak naozaj títo športovci vrcholoví, oni majú takéto zmeny v tom imunitnom systéme. Čiže vrcholový šport už asi není zdravý, ale taký ten normálny, primeraný, pasívny alebo pasívny, aktívny šport, možno tá hodina denne sa odporúča pol hodina až hodina ako kto, tak určite áno, vrcholový šport už je niečo iné, hej, tam už to je veľmi špecifické. Mali sme ináč aj k imunite otázku, aký môže mať vplyv otužovanie na imunitný systém? On to je teraz veľmi veľký kurz, všetci sa otužujú. Popravde ja som nejaké štúdie k otužovaniu nevidel, že aké imunitné zmeny robí, ale myslím si, že otužovanie je naozaj možno trošku nebezpečné. Nechcem akože odrázať od toho, ale z hľadiska kardiovaskulárneho
môže byť, hej. Z hľadiska nejakého toho, že by sme nakopili výrazne imunitu alebo sa otužili a nebudeme nikdy chorí, no ťažko povedať. Ako ja to nepovažujem úplne za najrozumnejšie, ale tak to je môj názor, hej. Možno by sa so mnou teraz pohľadalo veľmi veľa ľudí, ktorí otužovanie povedali. Ja sa neotužujem, takže musím takto povedať. Prejdeme k tej druhej téme, lebo máme tu aj viac otázok, čo sa týka alergií a asi aj čoraz viac ľudí teraz teda trpí alergiami. Čo môže byť teda takou príčinou, že nám pribúdajú pacienti v alergologických ambulanciách? Tak alergia je v zásade precitlivenosť na nejakú látku, hej, ktorú môže to byť, alergický človek môže byť principiálne na úplne hocičo. Hej. Sú najčastejšie alergény, ktoré poznáme, ktoré si vieme otestovať, ale sú alergény aj menej zvyčajné. No a čo je príčinou toho, že stúpa výskyt ochorení, tak ono medzi alergológmi, imunológmi funguje taká hypotéza, že my tým, že žijeme teraz vo väčšej čistote, ako sme žili kedysi, že naozaj k dispozícii už väčšina ľudí sa môže každý deň, a tak to naozaj nebolo, že sa môže každý deň osprchovať, vydezinfikovať, tak je menej vystavená ako tej špine. Na tým vlastne táto hygienická hypotéza hovorí o tom, že my nie sme od malička tak exponovaní niektorým alergénom a preto sa tie alergény, my si na ne nezvykneme kvázi a že tá naše telo môže potom reagovať. Ono túto hygienickú hypotézu už niektorí vyvrátili, že to vlastne neplatí, takže je to tiež naozaj dobrá otázka. Mohli by sme si porovnať napríklad Japonsko, že kde majú tú hygienu ako v tých mestách sú tam exponovaní stále a majú najvyšší výskyt astmy. Čiže to je, nedá sa to povedať úplne takto jednoznačne, no ale v zásade platí, že imunitu čím ďalej, tým viac ľudí napríklad není kojených, čo je najviac spájané s tým, že ľudia sú vznikajú alergické ochorenia, že krátke alebo žiadne kojenie. Čiže toto v dnešnej dobe už veľa je tých formúl všelijakých, že tí ľudia ani niekedy nemajú čas kojiť. Alebo koja menej, naozaj. Niektoré mamičky zase to koja aj 4-5 rokov, ale tak v zásade sa hovorí, že pre správnu funkciu imunitného systému, tak aspoň ten rok a pol. Také obdobie, ktoré by mohlo byť. No a ako sa nám teda alergie môžu prejavovať, pretože máme viacero druhov alergií? No, tak to je strašne široké rozpätie. Alergická reakcia môže byť úplne najslabšie reakcie, ktorú si možno nevšimneme, nejaký výtok z nosa, svrbenie okolo pier, nejaký výsev, ale môže prebiehať aj ťažšie alergické reakcie. Najťažší stupeň tej alergické reakcie sa volá anafilaxia. Anafilaxia to je životu nebezpečný stav, kedy vlastne bez adekvátneho lekárskeho zásahu tam hrozí veľmi rýchle úmrtie zadusením. To sú tie napríklad na včely, osy? Áno, u nás najčastejšie teda to vidíme jednak blanokrídly hmyz, čiže včela a osa. Môžu to byť nejaké určité potraviny. V Amerike myslím, že jedna z najčastejších príčin anafilaxie je arašid, lebo oni tam veľa toho naozaj konzumujú. Arašidové maslo. No, ale samozrejme, že anafilakticky môžeme zareagovať aj na nejaký liek. Najčastejšie z antibiotík penicilín. Bývam si spojený s anafilaktickými reakciami. No a jódové kontrastné látky pri vyšetrení, teda radiodiagnostickým. Tam som vás chcel upozorniť, že pri radiodiagnostike to není pravá alergia, to je nepravá alergia na tie radiofarmaká, na ten jód, pretože ono to je celkom logické, lebo my jód príjmame bežne v soli v strave, hej. Čiže keď sme boli na ňo naozaj, že je priamo na jód alergický, nevylučujem to, ale je to nepravdepodobné, väčšinou to je už alergia na buď zložku tej kontrastnej látky, ktorá sa podáva, ale úplne najčastejší mechanizmus je, že to není práva alergická, ale to je len pseudoalergická reakcia a je založená na báze toho, že tam osmolalita je strašne vysoká a to telo zareaguje už vopred vytvorenými mediátormi, ktoré tú celú reakciu spôsobia. Čiže aj o pravej a nepravej alergii by sme sa mohli baviť, ale tak to už je trošku akože liečba je rovnaká, čiže to nie je také podstatné teraz pre nás. No a na tú otázku ešte, ak by som odpovedal. Čiže alergická reakcia sa môže prejaviť od najľahších príznakov, ako je svrbenie, nejaké pálenie, kýchanie, hej, až po tie najťažšie, ako pokles krvného tlaku, tachykardia, zvracanie, hnačka a opuchnutie, laryngospazmus, nejaký smrť, ako naozaj
A môže spôsobiť nejakú hospitalizáciu pacienta, že stáva sa, že pacient má takú silnú alergickú reakciu, že musí byť hospitalizovaný? Jasné. Tak každý pacient, ktorý má alergickú reakciu systémovú, to znamená, že mu poklesol nejaký krvný tlak, má tachykardiu, má niečo z týchto príznakov, ktoré som hovoril, že zvracal, prehnalo ho, vysypal sa po celom tele spojené s niečím, tak by mal byť odsledovaný. Čiže máme veľa pacientov, ktorí sú hospitalizovaní po alergických reakciách a každá anafylaktická reakcia musí byť hospitalizovaná, lebo tam vyžaduje podanie adrenalínu. Teda to je liek prvej voľby, čiže ako jednoznačne áno, to je dosť častá príčina hospitalizácií aj na áre, aj na internom, aj na kožné reakcie. Tie sú také, kožná reakcia nemusí byť nebezpečná, môže trvať aj 2 týždne, na tej koži, ale v zásade vždy je treba, keď sa to najprv vyhodí, fakt sa poctivo sledovať, lebo druhá fáza alergickej reakcie môže prísť aj o nejakých 16-18 hodín, hovorí sa, že až niekedy do 24 hodín, takže a môže byť ešte horšia ako tá prvá fáza. No asi sú najčastejšie tie tzv. Jarné alergie, ktoré spôsobujú práve ten plný nos, začervenanie alebo opuch očí. Čo sú teda príčiny týchto jarných alergií? Prečo ľudia majú tieto problémy? Ono to je tak, že jarná alergia je väčšinou breza. Lebo breza začína kvitnúť v marci, to je najčastejší alergén. Ale to tak postupne v tom roku ide, že začne kvitnúť breza, jelša, lieska a potom sa začnú objavovať už v tom máji, júni prvé trávy. Tie trávy kvitnú až do konca leta, kedy tam začnú kvitnúť buriny, pálina a ambrózia. Takže tam sa to nejako tak prekrýva. Celoročné alergie ale poznáme tiež, nie je to len sezónnosť. Tie sezónnosť majú väčšinou tie kvitnúce rastliny, lebo vtedy, kedy kvitnú, tak najviac tých pelových zrn je uvoľnených, no a teda ľudia majú ťažkosti konkrétne sezónne, no ale celoročné alergie spôsobujú rôzne plesne vo vzduchu, ktoré tu máme stále, či už kladosporia, aspergillus. Spomeniem prachové alergie, ako je roztoče, tie máme tiež celoročne. Väčšinou pri roztočovej alergii ten ťažkosti bývajú najviac ráno po zobudení alebo večer po ľahnutí do postele, lebo väčšinou sa tie roztočí v tých starých madracoch alebo teda v nejakých posteliach, drevonábytku a rohožkách, všetko, čiže ten človek, keď si láhne do tej spálne a môže mať ťažkosti práve takéto, čiže treba rozmýšľať naozaj tak komplexne o tých alergiách, že podľa toho, kedy sa prejavia, v akom časovom období, ale aj kedy v noci, lebo naozaj, keď niekto povie, že si láhne do postela a začne mať kašel, tak môže mať alergiu roztočovú. To je teda jasné viac menej. A teda keď pacienti môžu mať na prach alergiu, tak odporúča sa, neviem, som počul, že či môžu mať doma koberce, že nemali by mať záclony. Neviem, či to je len mýtus, alebo... Nie, to je naozaj, to je naozaj pravda, že ľudia s ťažkou prachovou, prachová to je v úvodzovkách, lebo prach to má rôzne zložky, tam sú mŕtve tela, chrobákov, hmyzu, tam tie roztoče k tomu patria. Tie plesne, to je jedno s druhým, mačka, pes, srst, keď chovať nejaká, ale vy nemusíte ani chovať a môžete byť alergickí na psa, môžete mať ťažkosti aj doma, alebo si to prinesiete niekde na oblečení, prípadne z práce, profesionálna alergia, takže pekári na múku, môže byť to je strašne veľa typov, na toto nemáme často rozoberať, ale ten prach potom musíme z toho nejako dostať, mechanicky, lebo len lieky nám stačiť asi nebudú na to, ako oni nám môžu pomôcť, takže tam sú najdôležitejšie režimové opatrenia, proste pravidelné vetranie, dokonca alergici majú výhodu, lebo by nemali vysávať doma, takže... Čiže treba automaticky, alebo ten robotický vysávač dovážiť. Treba si nájsť vhodného partnera na alergika. Nájsť na vysávanie. OK, a keď sa teda bavíme aj o tých sezónnych alebo týchto prachových alergiách, tak musia sa liečiť alergie len liekmi alebo potlačať tie symptómy, alebo existuje aj nejaký iný spôsob liečby? Čo sa týka alergií, tak poznáme liečbu symptomatickú, to znamená, že riešime symptómy, či už antihistaminikami, alebo nejakými kvapkami do očí, prípadne sprejom do nosa kortikoidovým, alebo vyššou generáciou. Ale na niektoré alergény máme aj tzv. Alergickú imunoterapiu. To je v starom názvoslovi, by to niektorí poznali pod pojmom, že desenzibilizačná liečba. To je založené na tom, že my alergén postupne pacientovi podávame v zvyšujúcich sa dávkach a snažíme sa navodiť toleranciu.
Pointou tohto je to, že my musíme presne ten alergén vybrať, že ktorý ideme desenzibilizovať, lebo my ho budeme podávať, buď teda injekčne alebo perorálne. A musíme ten jeden alergén vybrať, pretože my nevieme desenzibilizovať viac ako možno, nech to prežne možno najviac alergény by sme vedeli desenzibilizovať. A nie každý alergén vieme desenzibilizovať. My vieme desenzibilizovať roztoče, vieme desenzibilizovať zmes tráv, vieme desenzibilizovať brezu, a musíme desenzibilizovať osu včelu, pretože to je naozaj, že kto je alergický na osu a včelu, tak ak súhlasí, tak by mal postúpiť desenzibilizačnú liečbu, pretože to je životohrozujúci stav, ak prekoná anafilaxiu. A vieme desenzibilizovať ešte palinu, takže tie buriny. Čiže týchto 5 alergénov my vieme desenzibilizovať. Podstata je, že táto desenzibilizačná liečba spočíva teda v podávaní toho alergénu. A čo je dôležité je, že tí ľudia často oni chodia potom do ambulancie, že im to nepomáha, že im to nefunguje. Že ja už to rok berem a nič mi to nepomohlo, lebo mi to zhoršilo. Len pointou práve desenzibilizačnej liečby a alergickej imunoterapie je to, že tí pacienti musia vydržať minimálne 3-4 roky, aby mali nejaký efekt. Pretože podstata efektu tej alergickej imunoterapie je na úrovni vytvorenia regulačných lymfocytov a oni sa vám skorej ako po opätovnom a dlhom kontakte s tým alergénom nevytvoria. Práve na vytvorenie potrebujú 3 až 5 rokov. Hej? Čiže pacient, ktorý príde a dá sa desenzibilizovať, musí ísť do toho s tým, že vydrží tých 3 až 5 rokov. Popri tom nemôže mať iné lieky? Môže mať, samozrejme. Užíva bez problémov antihistaminika z predu nosa, ale je aj desenzibilizovaný. OK, dozvedel som sa aspoň niečo nové. No a ako teda pacient zistí, že má alergiu? Alebo asi s tými alergickými testami? A aké je teda vhodné obdobie podstúpiť tieto testy? No, obdobie v roku principiálne nejak vyhradené nie je. Je dôležité, aby ju podstúpil, keď není na liečbe, lebo tí ľudia chodia na testy, ale oni majú, práve preto ich voláme na testy mimo toho ich sezónneho obdobia, lebo oni vtedy tie obdobie musia preklenúť liekmi. A tie lieky by nám tie testy urobili nevýpovedným, pretože my keď napicháme niekomu kožu a my čakáme reakciu, tak ak ten pacient užíva napríklad antihistaminika alebo nebude nejaké kortikoidy alebo imunosupresívnu liečbu, tak tá koža nemusí reagovať a výsledky nie sú validné. Hej? Čiže preto on musí mať ten test urobený v období, keď je schopný aspoň týždeň vynechať tú liečbu. Hej? To sa bavíme o antihistaminikách aspoň týždeň, kortikoidy ešte aj dlhšie. Takže to je jedna vec. Druhá vec je, že nie všetko, čo si ľudia myslia, že alergia je naozaj alergia. Hej? To ako najčastejšie napríklad potraviny nie sú práve alergie, ale to sú skôr také vegetatívne reakcie po potravinách. Že, či už teraz je v móde histaminová intolerancia, ale práva histaminová intolerancia je taká skôr raritnejšia, lebo to aj není o tom, že by sme nemali dostatok toho enzýmu, ale my ho možno aj máme dosť, ale niektoré potraviny obsahujú toho histamínu veľa, hlavne odstáte potraviny alebo niektoré čerstvejšie potraviny, ako napríklad alebo červené víno, alebo ryby. Hej, to obsahuje veľa histamínu, ktorý sa nám, teda ešte keď je to potrava náhodou odstáta, tak sa tam ešte nahromadí a my nemusíme mať žiadnu histamínovú intoleranciu, ale my ho dostaneme toľko, že nám to nejaké tie ťažkosti urobí. Hej. Takže to je jedna vec. A čo s tými pacientmi, ktorí musia celoročne brať tie lieky, teda je dobré, aby ich vysadili? Tak ak vieme príčiny alergén, že ich berú celý rok, tak by sme zvážovali teda, že prečo to je. Skúsime ho nejako odstrániť. Samozrejme, plesne z ovzdušia ťažko odstránime, hej. Takže sú niekedy naozaj odkázaní na tú liečbu. No ale teda sú dve šance, ak ich chceme diagnostikovať, že kožné testy sú stále takým zlatým štandardom tej alergológie. Ale akože máme k dispozícii aj krvné testy na rôzne typy alergie. Dokonca do popredia teraz celkom zaujímavá aj komponentová diagnostika. To už rozmeníme alergény na drobné. To znamená, že príklad by som dal ako na arašidovom masle, že arašidové maslo my bežne bereme ako celok. Povieme si, že ty si alergický na arašid, ty už ho nemôžeš jesť. Ale my už vieme tak do detailu ten arašid rozobrať, že on má tzv. Také proteíny v sebe, ako bielkovinové častice, ktoré máme také označenie, že ARA H 1 až 8 a človek môže byť alergický len na niektorých z týchto podtypov. A my už podľa toho vieme, že keď je alergický na ARA H 6,
že on bude mať tú reakciu asi menšiu ako ten, čo na ARAH1. Pretože ARAH6 je zložka proteínu tohoto arašidu, ktorá je spoločná napríklad aj s pelmi niektorých napríklad z brezov, alebo niektorých burín, takže tam tá alergická reakcia nebýva taká zásadná, oni sa volajú, že profilíny. No a keď je alergický práve na konkrétne zložku arašidu, ktorá je imunogénna, to je ARAH1, tak tá alergická reakcia môže byť naozaj závažná. Čiže takto by si môžeme diagnostikovať skrížené reakcie. Ale práve to je podstatou tých skrížených reakcií, že tie zložky bielkovinové sú v niektorých produktoch veľmi podobné. Hej? Že podobnú zložku napríklad má aj latex a ovocie. Že človek môže byť alergický na jablko, ale môžu mu robiť problém latexové rukavice. A pritom není alergický, ale to je skrížená reakcia. Hej? Takže tam je toho naozaj viac a táto komponentová diagnostika už nám slúži potom pre konkrétne vytipovaných pacientov, aby sme dodiferencovali presne ich alergiu, ale v zásade paušálne zlatý štandard sú tie kožné testy a tam potom toho pacienta musíme buď donútiť vynechať týždeň tú liečbu, alebo teda ísť na inú diagnostiku. No a ja mám ešte jednu otázku poslednú, potom sa dostaneme aj k otázky od divákov, ktoré nám poslali. Čo môže teda spôsobiť neliečená alergia, napríklad tie bežné alergie, ktoré nám spôsobujú nádchu, zápal očí? Tak v zásade, aby som to povedal tak, že alergia je tiež zápal. Keď ten alergický zápal je sterilný. On je sterilný dal do chvíle, kým tam nepríde nejaký vírus alebo baktéria, a potom už sa stane nesterilným. A práve ten alergický zápal tú sliznicu toho dýchacieho traktu poškodzuje a ten náš dýchací trakt tým je potom náchylnejší práve na tie infekcie. Čiže tí alergici, hlavne neliečení, ktorí to nejako to obdobie preslzia a prekašľú, tak riskujú to, že sa im jednoducho sa budú kolonizovať alebo si spôsobia nejakú vážnejšiu infekciu, čiže bakteriálnu alebo vírusovú, pretože tá sliznica není taká účinná ako u toho zdravého človeka. Takže či môže, takisto vieme, používa sa pochod, teda pojem, že alergický pochod, takže to znamená, že pacient s neliečenou alergickou rinitídou, čiže tým soplíkom, tak môže to prejsť až do astmy, ale ono to je veľká otázka na to, že tá alergia ja by som to bral ako taký zápal celkovo tej sliznice. To, že sa on prejavuje vyššie, neznamená, že on nižšie nemôže prejsť. Áno? Čiže možno, že to nie sú ani možno dve ochorenia, ale len lokalizácia prejavov. Hej? Keď už sa bavíme napríklad o rinitíde alergické astme, lebo astma nie je vždy alergická. Hej? Je iný typ, sú iné typy, ale teda keď sa bavíme o tomto, tak hej. Čiže neliečený pacient môže jednak schytať sekundárne infekcie, jednak mu to výrazne znepríjemňuje kvalitu života, jednak môže pri neliečenej alergii, alebo keby ju ignoroval, dôjsť až možno keď ignoruje nejakú potravinnú alergiu, až nejaké anafylaktické reakcie, že on môže 5 krát zjesť jablko, nič sa mu nestane, ale 6 krát môže umrieť rovno. Hej? Čiže tam je toho naozaj viacej, čo sa mu môže stať. No a hlavne to, že keď chodí s červenými očami, soplavý a zaslzený, tak to nie je nič príjemné asi pre neho. No. Čiže treba sa sledovať aj v tomto prípade? Ako určite nie prehnanie, ale treba sa sledovať. Samozrejme, že optimálne. Máme tu aj otázku od diváka, ona je trochu dlhšia, ja sa snažím skrátiť. Je to práve divák, ktorý má problémy s roztočmi, pelom, perím, no a dlhodobo užíva liek cetirizín, no a on sa rozhodol teda tento liek vysadiť, nakoľko aktívne športoval. No a sa mu to teda, jeho zdravotný stav sa mu zlepšil, avšak mal nejakú operáciu nohy a alebo bohužiaľ kvôli tejto operácii nemôže ďalej aktívnejšie športovať. No a čo by ste mu teda odporúčili? Či práve on sa opäť vrátil k tomuto lieku, ale mu to nejakým spôsobom nepomáha? A nevie teda, či sa má aspoň nejak pasívne, a opäť začať nejak pasívne športovať, alebo nejakú inú liečbu, by ste mu sa pohoršilo? Čo sa mu pohoršilo? Práve má problémy s roztočmi, pelom a perím. Áno, že to mal známe, užíval cetirizín, že mu fungoval, Vysadil, mal operáciu nejakú a teraz... Vysadil to kvôli tomu, že sa mu polepšil stav po tom, ako aktívne začal športovať. Ako, jasné, však šport
šport je fajn, ale tam čo čítam, tak jemu sa začalo po tej operácii potom horšie dýchať, bez efektu. Tam môže byť iná príčina, nemusí za tým hľadať vždy len alergiu, lebo ako operačný stav a potom dlhšia napríklad hypomobilita, čiže znížená pohyblivosť môže viesť nielen k alergickým ochoreniam, ale tam práve, že by som sa zamyslel nad tým, že či nemohol mať ako komplikáciu v zmysle internistických vecí, či už plúcnu emboliu, pooperačne, alebo jednoducho či nepriberal, lebo často ľudia chodia, že po operácii sám zadýchávam a potom povedia, že však pribrali sme 10-15 kg, čiže to je ďalšia vec. A samozrejme, že ak sa mu dá a ho to nelimituje, tak športovať by mohol začať, či to bude mať efekt, ja neviem povedať, či bude mať alebo nebude mať. Samozrejme, treba vylúčiť aj iné ochorenia. Keď nefunguje cetirizín, tak neznamená to, že to nefunguje liek, alebo že je to ale naozaj alergia a nefunguje liek len na alergiu. No nemusí byť vôbec alergia. Takže to takto sa na toto ťažko odpovedá. Ale čo hovorím, že keď práve to, že sa mu začalo horšie dýchať po operácii, tak by som asi prešetril aj interné veci. A čo tu máme ďalšiu otázku, je to, divák sa pýta na alergickú reakciu, že sa mu sťahuje pažerák, CT má v poriadku aj gastroskópiu. No a spôsobuje mu to, že ho napína, neprejavuje sa to však vracaním, trvá to 1 až pol hodiny, nemôže sa ani napiť vôbec teda vody, no a stáva sa mu to párkrát do roka. Či to môže byť nejaká potravina, ktorá spôsobuje takúto reakciu, stiahnutie pažeráka? Tak ak sa nemá iné ťažkosti v zmysle nejakého pálenia, aspoň úst, jazyka, nejakého slinenia, nejakého výtoku potom z nosa, tak nie je to typická alergická reakcia. Akože skôr by som to odhadoval na nejaký spazmus pažeráka, ktorý akože není na alergickom podklade. Čiže tam by mu skôr ten gastroenterológ mal v tomto poradiť. Ako ja nevylučujem, že nejaká potravina môže vyvolať takéto prechodné ťažkosti, ale tak určite nie, že ho nekonkretizuje, že ktorá potravina. Nie. Takže ak to je vo všeobecnosti, to platí u hociakej potraviny. Ja by som za tým nehľadal alergiu, ale nejaký práve spazmus alebo nejakú kontrakciu toho svalovina, ale nie na alergického podkladu. To nie je typické. Takže asi by som najprv išiel tiež inému odborníku ako alergologovi. Čiže gastro. Zrejme. Dobre, ja teda už len sa poďakujem pekne. Vám sa ospravedlníme za počiatočné problémy so zvukom, ktoré sme teda sa snažili čo najrýchlejšie vyriešiť. Na záver teda poviem, že vo fakulte nemocnici budeme mať od januára novinku. Na klinike vnútorného lekárstva bude fungovať imunologická a alergologická ambulancia. Ak som to správne povedal? Správne, ambulancia klinickej imunológie a alergológie. Čiže na našom webe potom www.fntt.sk budeme informovať, kedy sa táto ambulancia bude otvárať. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie a vidíme sa teda niekedy na budúce. Pekný deň, dovidenia.